Zdravím vás ľudia, vítajte v štvrtej epizóde Dark Souls 3. Minule sme tu riešili ulice Lotriku. Zobrali sme od jednej babči vlajočku, ktorá nám pomôže v ceste ďalej. A čaká nás druhý boss v tejto hre. Toto už bude taká väčšia sranda, pretože cesta k nemu je ďalej ako pri Gundírovi. V popise videa máte pár odporúčaných kanálov, poďme na to, no. Ak toto bude na first try, nie first feel, viem čo nás tu čaká, len to by bolo veselé. Takže, brána, ktorá nie je príliš otvorená. No je to fešák. No, port z mrazivej kotliny, to je veselé. Ho! Tak fajn. Au! Ale nie, on dáva ten frost, alebo ako to bola. A. Dobre, dobre, treba byť viac proaktívny. Pipi. To je pitie Estusy, to je ono. OK. Fuhuhuhuj. No dobre, to by možno teoreticky... Dobre, dobre. Fuhuhuj. Tak poď, Borde. Potrebujem vlastne toto, no príliš to nemôžem vykrývať. Dobre, dobre. Čo povieš na nejakú zápalnú bombu? Sakra! Sakra! Nemám tie estusy. Dobre. OK, toto bude ešte bolieť. Druhá fáza. Hej, chlape, čo máš rapel? Čo to? Okej. Tyjo, on má, no, on dostal fakt drapel. Pi, nech máme šancu prežiť. Ne. O. Toto je v keli. To je v keli. Obávam sa, že to neprežijeme. Dobre. K nemu. Dobre. OK. No, teraz som mohol ísť na neho. Do keľu. Ten útok zprava doľava je nepríjemný, no dobre. No Borde, pak poď. No keľu! Ne, klape. No! Pi. Ha, druhý pokus! Yes! Uj. OK. To je ono. Ďakujem, otvára sa nám brána. Tak. Toto založíme. Yes.
Uf. Ozaj napadlo mi, že sme si nečítali o tých, o Gundyrovej duši minule ešte. Len kde to tu sa kraje, že? To tu musí byť niekde. Dobre. Modrac. Jaj, Gundyr tu nemá dušu, okej. Okay. Ukázať info. Duše vorta, zmrazivé kotliny. Rytierský predvoj dostával na blízku prchové tanečnici. To je všetko, čo sa k tomu dozvieme? OK, takže tamto bas máme viac menej celú pokrytú ľudia. A no, toto je cesta ďalej. Nasmerujeme, tam dole. Počkaj, kde to je? Je to tu odtiaľto vidieť? Vstýčiť prapor, jasné. Ajaj, tam pôjdeme. Veľmi veselá cesta. Premýšľam, že keď máme tieto duše, že by sme skočili do šrajny a vylepšili si úroveň, malo by nám to výjsť. Máme priamo tu ohnisko. Sákra. Borde. Akože, toto je ľahký boss. Ťažký, ale ľahký. Ako je, dá sa mu dobre vyhýbať. Tak čo? Cyniku, zabil som ďalšieho bossa. What a sick asking talking. Ale dobre. To je cynik. Welcome home, Ashen One. Ale zdravím ťa. Čo mám na srdci? Veľmi veľa vecí. Len jedna úroveň, aha. No dobre, chcelo by to novú zbraň, takže aby asi nebolo by od veci tú obratnosť zvyšovať aj. No a teraz zase pre zmenu by sa hodilo vylepšovať tú výdrž, lebo to bolo, to ma najviac dostávalo pri tom Wardovi. Dobre, obratnosť. Ďakujem. Tak, ja budem musieť farmiť niekde duše. Spáliť fragment kosti. To neviem teraz presne čo robiť, to vylepšuje tu si na plus 1 a tak? OK, dobre. Ward, ešte že máme pri ňom, no, ohnisko. Ale to akože vždy poteší, to sa mi fakt páči, že tie ohniska máte po tých bossoch. Lebo niekedy je to fakt štreka, odkiaľ máte ísť ďalej, viete. Takže, poďme na to, poďme do novej oblasti. V Lotriku už nie je čo robiť. Minimálne na teraz. Vstýčiť prapor, ktorý nám dala tá babča v katedrále. Ďalšie ohnisko. Premýšľam, ako vlastne toto funguje, veď boli pod tým útesom, pod tou skalou, ako videli, že niekto vstýčil vlajku. OK. Akože niekto by mohol namietať, že máme blízko ohnisko, ale zase komu sa chce cestovať, že? A sme v takzvanej osade nemŕtvych. Čo je veľce zaujímavé sledovať. Tyjo, totálne zničený. O, podívajte. Drak, ktorý tam navúral. Nejaké vežičky s ohňom. To si pamätajte, tieto tri ohne. To si pamätajte. Dobre, takže máme tu veľkú hradbu, peknú osadu pred nami. Čo zle sa môže stať, ľudia? Porazili sme bosáka pred chvíľkou, nie? Že? V Dark Souls sa nič zle nedeje. No, len vidím teraz zrazu veľkú hromadu nepriateľov. Zatvorená brána. Čaute, chlapci. Ale isté. To
ako keby niekto protestoval proti niečomu a poslali na nich psi. To je veľce zaujímavý moment. Chudáci. Hej, ty tam! Mňa otvoríš? Pozrite, ako sa tam škerí, že... Dav protestantov je preč. Nebudú protestovať. Ale, kým pôjdeme do tej osady, máme tu dôležitú vec na vybavenie. Pamätáte si, ako som hovoril na začiatku, že chcel by som dosiahnuť špeciálnejší koniec tejto hre. Taký, čo... No. Dva z nich získate... No. Jeden získate tradične, proste dojdete na koniec, porazíte bossov. Druhý získate tak, že musíte jednu vec získať, aby ste si ho sprístupnili. Ale tretí je taký komplikovanejší. A tu niekde začína cesta k nemu. Musíme nájsť jednu postavu, ktorá... No, ako z domovu, to sa hodí. Tiež si musím vždy pred boss fightom nejako upraviť tento inventár, lebo keď chcem prepínať medzi bombou a niečím a potom naspäť nájsť tu si, tak je to tak veľa položiek, že sa stratím v tom. OK, kde si? Á, tady si. Grant. Hej, kamo. Oh, then it's true. A champion of Ash, as I live and breathe. To be in your presence is a great honor. I am Njol of Londor, a pilgrim, as you can see, only somehow I failed to die as was ordained. No. Well, perhaps my calling lies elsewhere. Say, champion of Ash, how does the idea of taking me into your service strike you? I was once a sorcerer. Hello, Ischia. Oh, I am honored, truly. I should be dead, yet you have granted me purpose anew. I, Yol of Londor, do solemnly swear myself to you. Tak to ma teší, Yole. Padaj do svätyne. Okej, takže máme dôležitú postavu, ktorá je potrebná, doslova potrebná, ak chcete dosiahnuť ten tretí špeciálny edding, ktorý sa mi zdá ako, poviem dopredu, taký kanonický, vzhľadom na tom, čo sa všetko deje vo svete Dark Souls. Ale ja nebudem nič prezradať, samozrejme, o tom sa budeme baviť až neskôr, keď budeme odhaľovať viac. Takže, ono je potrebné, je toto trošku aj časovo obmedzené, že musíte na tom začať v podstate čo najskôr, alebo nie, že čo najskôr. Je tu jeden bod, kedy už to nebude možné spraviť, tak by som to povedal. Lebo niečo sa stane a vtedy už je neskoro, ak nemáte urobený ten základ. Akože ja hlavne na to nesmiem zabúdať. Takže, Jovle, kde sa on schováva? On sa niekde tu dole schováva. Teraz neviem, či to je táto chodba. Á, táto chodbička, to je ono. Pekný plac si vybral. Oh, our champion of Ash. Welcome home. Ale ďakujem. This pilgrim, with a debt in death, hardly deserves to behold this divine flame. And I never would have, had you not taken me into your service. I thank you dearly for this, and assure you of my leal service. Vidíte jeho ruky? Ale isté. As I have said, I was once a sorcerer. Alas, the magic of Londor is a far cry from the wonders of Vinheim. But I can teach you what I know. Perhaps, more importantly, I believe that I can help tease out your true strength. Ooh. We pilgrims of Londor are keenly aware that those branded by the dark side possess something quite special. Ale nehovor. Tak čo predávaš, ukáž. No, magia to nie je nič pre mňa, ale toto. Toto musíme začať riešiť. Dark sign, let your true strength shine. OK. Dobre, tak silu na 14.
Be safe, Champion of Ash. Hej. Oh. Takže, to by sme mali u neho, to si nemôžeme teraz zvýšiť. A môžeme asi pokračovať, že máme málo duší, musíme ísť farmiť ľudia. Uhuhuj. Tak poďme sa ešte pozrieť trošku do tej osady nemŕtvych, čo poviete? OK, osada, testovať. Upati veľké zdi. Aha, teraz to budeme asi znovu musieť vyčistiť od tých psíkov, že? Od tých hafanov a všetkých, čo tam pošlo na ten dáv. Uvidíme. Chcel by som nájsť ešte jedno ohnisko. Uvidíme, ako to pôjde. Dáme tomu ešte pár minút. No, zase je tam dáv. Zase požadujú zníženie daní, alebo čo? A za týchto nie sú ani duše normálne. To je takto normálne na skval urobené, že ich majú napadnúť. Vy chcete zníženie daní? Pošlem na vás psov. Ešte jeden. No poď. Poď a fanko. Tak. Ale to nevedia, že som tu ja, hrdina z popola, ktorý tu narobí poriadok. Jedna otázka. Prečo môžem tú bránu otvoriť zvonka? To je trošku... Aha, ďalšie ohnisko. OK, tak niektoré ohniska sú veľmi blízko pri sebe. Ak sa na to pozriete. Akože nie, že si sťažujem, je fajn byť za bránou. No počka, teraz ja nikdy neviem. Keď to aktivujem... OK, radšej si sadnem, aby sme tu mali checkpoint, lebo... Wow. Užívajte si. Užívajte si srandu. Dobre. Tak. Tak ako to spravíme? Vítajte v osade nemŕtvych, teda oficiálne. Á, vidíte ho tam? Vidíte toho previta? Tam. Tak si ho zapamätajte. Je to celkom dôležitý... Ty! Wow! Chlapci, ale takéto uvítanie... Hej, prečo ideš na mňa vidlami ako na Geralta? Ak neviete, o čom hovorím, tak neviete, o čom hovorím. Dobre. OK, takže tu je vchod. Páči sa mi ten bonfire z tej trojke. Je to také isté, ale zároveň také rozdielne. Tým efektom. Čo fra? No tu asi chytali Janošika, alebo čo? OK, tak jedno ohnisko máme splnené v tejto oblasti. Ja som myslel, že je trošku ďalej. Tak pozrieme ešte barák aspoň. Tak. Malý kožený štít. To sa vždy hodí. Copak. To nebolo dvakrát šťastný skok. Vy malý prevíti. Pi. Dobre. Čo si o sebe myslíš? Ten silný útok je nejaký pomalý, zisťujem. Tak. Vidíte to? Tu je nejaká šarapata, nie? Niečo sa mi marí. I have a bad feeling about this. Tento! Niektoré tieto klietky, ja viem, že oni obživnú. Len teraz je otázka, ako rozpoznáte tie, čo obživnú, a tie, ktoré nie. Ono by to malo byť vidieť. Som len paranoik. Je tam nejaký predmet? Nie je.
Niekto mal kanibalistické tendencie v tejto osade, keď sú tu samé... No jasné, čarodejnícke stretnutie, podívajte na to. Toto, áno, toto nemôžete zobrať, to musíte zhodiť. To je tiež logika. Ne! Ne! Nejdeš na mňa tými vidlami. Prášek nápravy, to sa vždy hodí. Tam sme boli vo vnútri, že? No, pozrite na tú osadu, to je kráska, že? Veľká vrba. Slovanský zvyk, čo? Streptávať sa pod vrbou. A samozrejme riešiť nejaké... kadejné techtle mechtle, alebo ako to povedať. No tak poďme ich navštíviť. OK, tam je most. Tam je most, Kost Loretty. To je to, čo chcel po nás... náš kamarát. Počkať. Nie je tu niečo? No jo. Barely. Whoop. A prečo som použil tie lepšie bomby na to, že? OK. Wow. Oh-oh. Čarodejní sa čaruje. Au! Jo. Hej, chlape. OK, to je prešibaná čarodenica. Aj, dobre ľudia, myslím si, že... na teraz to ukončíme. Ja nás dostanem na začiatku ďalšej epizódy, aby sme boli bližšie hentam. Zase k tomu sabatu. Tamto ich necháme poriešiť, takže ďakujem za pozretie tejto epizódy. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa, v popise videa aj pár odporúčaných kanálov.